Vieš, že kolagén nie je len pre nás ľudí? Začala som ho dávať Hanimu, keď ho začalo pobolievať koleno a zároveň mu vypadávať srsť. Na základe skvelých recenzií som sa rozhodla pre značku Incaped. Kolagén je ako lepidlo tela, drží pokope kĺby, srsť, kožu a s vekom ho ubúda, tak ako u ľudí. Incaped je 100% morský kolagén bez konzervantov, dochudzovadiel či farbiu. Čistý, vstrebateľný a účinný. Čo bolo pre mňa dôležité, pretože mu chcem dávať iba to najlepšie. Takisto, aby bol kolagén bez chutí, pretože Honey je vyberavý. Balenie obsahuje 30 sáčkov kolagénu, čo je praktické aj na cestovanie. Podávanie je jednoduché, stačí jeden sáčok alebo podľa hmotnosti raz denne. Honey si ho v jedle vôbec nevšimne. Kúra by mala trvať aspoň 2 mesiace a rozdiel uvidíš v pohybe aj srsti. Nie je to trend, je to láska a starostlivosť. Začni aj ty s podávaním Incaped kolagénu a sleduj zmeny u svojho miláčika.